Ako hovoria motivačné citáty, niekedy to najlepšie zostáva skryté. Táto metafora, či čo to je, by sa dala aplikovať aj na naše kovania. Tie sú však skryté naozaj nielen metaforicky. Prečo? Lebo to vyzerá super. Pánty okna sú zabudované v priestore medzi rámom a krídlom a tak ich pri pohľade z interiéru nie je vidno. Okná Mintal sú tak elegantné, s čistými líniami a bez kompromisov v ich funkčnosti či bezpečnosti. Jednoducho top. Nepreháňame, veď sa len na to pozrite. Estetika nie je však jediné, čo robí tieto pánty jedinečnými. Vyznačujú sa tiež dlhou životnosťou a vysokou nosnosťou, čo nikdy nie je na škodu. Viac o skrytom kovaní nájdete aj na našom webe www.mintal.sk.